Čaute, zdravím vás zo svojej mini prechádzky lesom a dneska vám ukážem, čo sa dá v takom lese nájsť. Samozrejme smutný aj veselý pohľad, pre mňa veselý, že som tú prírodu vyčistil, dokonca sú aj zálohované, je ich 6x15, 90 centov a ušetril som prírodu ďalších odpadkov. A počo som tu pôvodne prišiel som tu hľadať takúto paličku, dobre tvarovanú, aby som si s nej mohol vyrobiť pekne tvarovanú palicu na podopieranie pre starších ľudí. Takže úloha splnená, dokonca mám dobrý pocit z toho, že som vyčistil prírodu a rozhodne to stojí za to, za ten relax, spokoj, kľud, únik pred hlukom z miest, z dedín. Takže rozhodne sa vyplatilo. Čaute.